Ahoj, tu Matej z Geopriestor.sk. Vítajte pri dnešnom videu. V dnešnom videu si ukážeme novinku ručný laserový skener X120 Go verzia 2, 32 kanálov. Poďme na to. Skener obdržíte v prepravnom plastovom kufri odolnom a ukážeme si, čo je súčasťou samotného kufra. Ako prvé si vyťahneme vlicovaciu podložku s krížikom, ktorý sa kladie na vlicovací bod, na to, aby sme mohli merať vlicovacie body a už po spracovaní, postprocesingu mali celé bodové mračno v SJTSK. Ďalej máme batériový grip. Na bočnej strane sa nachádza LED stavová dioda, respektíve LEDky, ktoré vám povedia, aký je percentuálny stav nabitia batérie. RTK modul na meranie pomocou SKPOSu, respektíve na skenovanie. Samotné telo skenera. USB-C kábel na nabíjanie a sťahovanie údajov, taktiež handrička na utieranie hlavy skenera. Hardwareový kľúč na bezplatnú aplikáciu GoPost, ktorá slúži na postprocessing naskenovaných údajov, a adaptér s USB-C portom na nabíjanie. Poďme si tento skener teraz zostaviť, popísať si jednotlivé súčasti tohto skenera a následne si spustíme aj aplikáciu, ktorá je dodávaná ku skeneru GoUp, kde si ukážeme to prvotné nastavenie a aj spustenie toho skenu. Len aby som doplnil, skener je teda so senzorom HESAI, má 32 kanálov a 3 odrazy. Je možné ho osadiť na voliteľné príslušenstvo, napríklad ruksak, na držak na auto, taktiež aj pod dron a má počas tých troch odrazov až 1 920 000 bodov za sekundu. Takže poďme na to. Ako prvé si nasadíme batériový grip na platničku. Do spodnej strany je skrutka, jednoduchým spôsobom uchytený batériový grip. Ďalším krokom je osadenie batériového gripu do tela skenera. Na tele skenera sú koľajničky, ktoré v podstate pekne sadnú do toho batériového gripu. A na zadnej strane sa nachádza retačné tlačidlo. Kliknutím mám informáciu, že ten skener pekne dosadol. Osadíme si RTK modul. Ten RTK modul je dobré vždy osádzať počas toho skenovania, keďže vieme urobiť aj postprocessing naskenovaných dát, čiže nemusíme mať reálne prepojenie na SKPOS, ale až po naskenovaní vieme si stiahnuť Linexy do stránky SKPOSu a celý ten postprocessing urobiť na základe stiahnutých údajov. Tieto veci ostatné si môžeme odložiť. Mám tu ešte jedno voliteľné príslušenstvo. Stonex prišiel s doplňujúcim príslušenstvom s vyšším RTK modulom s možnosťou osadenia 360 stupňovej kamery. Toto je konkrétne Insta-X5 verzia, ktorá vám vie pomôcť zvýšiť kvalitu tých panoramatických snímok, keďže máme možnosť kresliť priamo na panoramatických snímkach, niečo podobné ako je to pri Google Street View. Naviac táto panoramatická kamera slúži aj na vytváranie tzv. Gauss spottingu, čiže realistických 3D modelov zo skenovania. Popíšeme si ešte samotný skener. Skener v podstate pozostáva z rotujúcej hlavy, ktorá sa otáča počas skenovania. A na tej bočnej strane sa nachádzajú vstavané panoramatické kamery. Počas toho skenovania sa vytvára 360 stupňové video a na základe toho postprocesingu vieme kolorovať toto bodové mračno. A naviac samotný skener má tzv. Spracovanie na palube, čiže už po naskenovaní daných údajov priamo v tele skenera sa spracuje LAS súbor, ktorý vieme okamžite použiť na overenie týchto údajov, ale pokiaľ potrebujeme len
v podstate tú surovú presnosť toho skenera vieme ísť v tomto režime. Na tej zadnej strane sa potom nachádza slot na pripojenie externého príslušenstva, externej antény, v prípade, ak sme použili ruksák alebo ten držiak na auto, pripája sa do tohto portu. Nachádza sa tu jedno hardwareové tlačidlo, ktorým skener zapíname a vypíname, taktiež vieme aj spúšťať sken. A nachádzajú sa tu dva USB-C vstupy. Jeden vstup používame len čisto na nabíjanie toho skenera, takto zostaveného. Skener vieme nabíjať, respektíve vieme nabíjať len samotný batériový grip, taktiež USB-C port sa nachádza na tej hornej strane. A druhý slot nám slúži na sťahovanie údajov, čiže keď naskenujeme nejaký sken, nejaké územie, rovno po naskenovaní si vieme tie dáta stiahnuť z toho interného disku. Na palube toho skenera sa nachádza 500 GB disk, čiže tých skenov vieme urobiť naozaj veľa. Poďme si skener zapnúť a pripojíme sa ku aplikácii GoUp, čiže dlhým podržaním a pípnutím skener aktivujem. V prvom momente teraz nám nabieha systém, skener začne rotovať, hlavne tá hlava, a po chvíli sa zastaví a čaká na pripojenie potom mobilného zariadenia. Ako som už spomínal, je k dispozícii bezplatná aplikácia GoUp, ktorú nájdete na Google obchod a App Store v prípade Apple, alebo v prípade Androidu teda Google obchod. Hlava sa nám roztočila, provodná inicializácia vlastne teraz prebieha, po chvíľočke nám zastaví, to je v poriadku. No a prejdeme teraz do mobilného zariadenia. Ja používam kontrolnú jednotku Stonex UT12P. Je dobré mať osadenú samozrejme na SIM kartu, pretože sa budeme prostredníctvom Wi-Fi pripájať ku samotnému skeneru. Mám už v aplikáciu GoUp, v obchode Play si môžeme pozrieť aplikáciu GoUp. Ja už tu mám nájdenú, čiže takto nejako vyzerá, je normálne dostupná, takže si ju otvorím. Ale ešte predtým, ako budem pokračovať v rámci toho pripájania, je potrebné v prvom kroku si urobiť tzv. Wi-Fi hotspot, čiže mobilný bod, na ktorý sa budem pripájať prostredníctvom toho skeneru. Ten nám hlavne slúži na AD1 pripojenie, ovládanie toho skenera, ale taktiež v druhom kroku, ak mám mobilné pripojenie, viem posielať alebo prijímať teda korekcie z SKPOSu alebo z akejkoľvek RTK služby. Vrátim sa naspäť. Aplikáciu som otvoril, v tej spodnej lište mám tu projekty, teda domov, tú pôvodnú obrazovku, projekty, SRTK v prípade starších modelov alebo nejakého ďalšieho príslušenstva užívateľa. Taktiež aktualizácie tej aplikácie prebiehajú takže vám príde aktualizácia priamo do obchodu Play alebo App Store. Automaticky tá aktualizácia obsahuje potom väčšinou aj aktualizáciu pre firmware priamo toho skenera. Takže poďme sa pripojiť. Hotspot som si zapol, dáme, že pridať nyní. Kliknem na modré Bčko, respektíve na ikonku Bluetoothu. Vidíme sériové číslo toho skenera, čiže kliknem na sériové číslo skenera a môžete vidieť dostupnú Wi-Fi sieť UT12P X120 Go. To je moja UT12, ktorou sa budem pripájať ku samotnému skeneru, takže kliknem na ňu a je dobré si nastaviť jednoduché heslo a dobre zapamätateľné samozrejme, takže myslím, že to bolo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Dáme potvrdiť. Ako náhle mám úspešné pripojenie ku skeneru, v tejto časti pripojeno, sa mi zobrazí IP adresa, ale teraz môžete vidieť, že teda skener bol pridaný do aplikácie a vidíte tú IP adresu, ktorá tam je. Vrátim sa naspäť a pribudla mi takáto dlaždica na tú úvodnú obrazovku, kde mám sériové číslo a v pravom hornom rohu mi svieti zelená gulička. To mi hovorí o tom, že ten skener je pripravený na používanie.
Ešte ak dovysvetlím tú pravú stranu, keďže som pripojil skener a tá aplikácia má k dispozícii nejakú aktualizáciu, môžete vidieť, že teraz viem si overiť, či ten firmware, ktorý v tom zariadení je aktuálny, ale momentálne nezdieľam internet priamo do skeneru, čiže musím byť pripojený na nejakú domácu Wi-Fi sieť, kde si overím tú verziu toho firmwareu a automaticky si stiahnem tú danú aktuálnu verziu. V prípade, ak by som išiel pridávať ďalší skener, v pravom hornom rohu je taktiež plusko a opätovne viem priradiť ďalší skener alebo ďalšie zariadenie, ktoré sa ovláda pomocou aplikácie GoUp. Ale poďme do samotného skenera, takže klikám na tú dlaždicu, automaticky mi kvázi otvorilo okno, už z ktorého viem zahájiť samotné skenovanie. V skratke vám opíšem tú úvodnú obrazovku alebo to, čo vidím v tej aplikácii. Samozrejme veľké záhájiť práci, že viem automaticky spustiť ten sken a po inicializácii, po kalibrácii ten skener jednoducho vezmem a prejdem daným územím, ktoré chcem skenovať. Nad tým sa nachádza fotoaparát, respektíve sú to kontrolné snímky z týchto bočných panoramatických kamier. V pravej hornej časti sa nachádza ozubené koliesko, kde viem taktiež ešte robiť to moje užívateľské nastavenie, čiže viem tu kontrolovať firmware, viem tu formátovať SSD disk priamo v tom skeneri, viem tu nastavenie mračna bodov, pretože samotná aplikácia GoUp má určité zobrazenie, určité nastavenie a viem tu ovplyvniť ten celkový náhľad toho skenu. A taktiež mám tu možnosť nastaviť aj pre samotné RTK, čiže ak by som išiel skenovať pomocou SKPOSu, tak jednoducho si tam vyplním údaje ako adresu, port, prístupový bod a taktiež vaše meno a heslo do samotnej služby. A naviac je tu potom aj nastavenie, ktorú ozvenu, respektíve koľko odrazov teda mám v samotnom skeneri. Takže viem si tu zvoliť napríklad najsilnejšiu, tam sú 3, v prípade prvej alebo druhej si viem zvoliť taktiež. A je tu ešte potom názov zariadenia, čiže to, čo vidím reálne pri pripájaní v tej Wi-Fi sieti alebo teda Bluetoothu, je tam možnosť si prenastaviť názov toho daného zariadenia. V ľavej časti, potom vedľa toho ozubeného kolieska, sa nachádza také bočné podrobné menu, kde máte informácie o samotnom zariadení, akú mám verziu firmwareu, aká je batéria, v podstate ako mám obsadené úložisko daného skenera. Pod tým sa nachádza počet satelitov, štandardne, keby ste mali pripojenie do SKPOSu, tak tam vidíme štandardne fixné riešenie a pomocou toho sa potom vieme orientovať. Ak sme pri tom fixnom riešení a skenovali by sme exteriéry, čiže sme vonku, máme fixné riešenie, máme mobilné pripojenie, ako náhle by sme vošli s tým RTK modulom do interiéru, automaticky ten fix stratíme, ale výrobca udáva, že 50% skenovaného času musí byť fixovaná poloha, čiže veľmi jednoducho skenujem si exteriér a vôjdem do interiéru, zoskenujem interiér. A keď opätovne výjdem do exteriéru, chytím opätovne fix. Aj vnútro, ktoré by som postprocesingovo spracoval, už bude mať súradnictvo pripojené. Takže to je veľmi veľká výhoda. Nie je potom potrebné merať nejaké vlicovacie body alebo merať totálnou stanicou na odrazné štítky. Vedľa toho sa nachádza tá interná pamäť, čiže koľko mám voľného priestoru priamo v tom skeneri a percentuálny stav nabitia tej batérie. Poďme si urobiť krátky sken, čiže ja dám zahájiť prácu. Teraz sa ma pýta na možnosť orientácie toho bodového mračna priamo do nejakého súradnicového systému. Mám možnosť tu zvoliť v súčasnosti zatiaľ len tzv. UTM súradnicový systém pravouhlý, čiže už po naskenovaní to mám v UTM súradnicovom systéme a následne my máme vyrobený celý proces, ako transformovať celé to bodové mračno do toho nášho súradnicového systému SJTSK. Takže len aby ste videli, ako sa to nastavuje, zvolil som tam teda VGS84 a musím si vybrať zónu 34
Tá je tu. A keď v podstate vyjdem odtiaľ, som v režime ručný štandardný RTK držiak alebo ručný panoramatický RTK držiak. V prípade batohu taktiež je tam, alebo vozidla je to tento režim. Zvolím ten ručný, vyjdem vonku a už mám pripravené všetko na to, aby som spustil to skenovanie. Takže klikám na potvrdiť a hlava skenera sa mi začne točiť. V tomto momente prichádza kalibrácia toho skenera. Skener musí byť položený na pevnom, rovnom mieste. Pred ním sa nesmie hýbať žiadny objekt, čiže ideálne nejakú stenu alebo auto, ale ktoré sa nesmie samozrejme hýbať. Po tých 10-12 sekundách prechádza samotné skenovanie. V pravej časti môžete vidieť teplotu skenera a taktiež aj čas, koľko už skenujem a môžeme vidieť náhľad toho skenovanej oblasti. Sme tu u nás, v našej miestnosti. Na ľavej časti toho okna, kde sledujem ten sken, sa nachádza AdGCP. Keďže mám tú platničku na meranie vlicovacích bodov, viem si pekne zaznačiť, kde ten vlicovací bod sa nachádza a následne v postprocese toho spracovania toho bodového mračna viem priradiť samozrejme ten vlicovací bod k konkrétnemu miestu a tým pádom už spracovať celý ten projekt do JTSK. Čiže povedzme, že by som si tam zvolil bod číslo 5000, dám potvrdiť. Automaticky, ako som tam zvolil bod číslo 5000, pribudol mi bod. Teraz, ak by som ten skener zobral a začal kráčať, v podstate skenovať, vidíte, začala mi opisovať trajektóriu. Čiže aj počas skenovania v exteriéri vidíte, čo máte prejdené, akú trajektóriu ste prešli s tým skenerom a čo je ešte potrebné zoskenovať naviac. Tých bodov samozrejme sa dá pridať neobmedzené množstvo a body si vieme pozrieť v zozname bodov, to je tá posledná možnosť. Tu vieme tieto body editovať, tu vieme ich aj samozrejme mazať. Hneď nad tým vieme pridať aj nejakú podrobnosť, vlastnosť toho daného bodu, čiže pomocou tých kamier vieme urobiť kontrolnú fotografiu, ktorá nám vie pomôcť pri orientácii zistiť, kde ten bod sa presne nachádzal v rámci toho vlicovacieho bodu. Ale naviac, priamo počas toho skenovania tieto bočné panoramatické kamery vám robia video, z ktorého viete taktiež identifikovať, pustíte to v normálnom prehrávači, viete identifikovať priebeh toho daného skenu. Môžete tu vidieť možnosť tzv. XVIS mód. V rámci toho XVIS módu je zhustenie bodového mračna. XVIS mód predstavuje zmenu medzi ručným slamovským skenerom, čiže keď kráčam, na terestrický skener, čiže z ručného skenera urobíte na nejakú dobu terestrický skener. Ten XVIS mód vám slúži na zahustenie bodového mračna a zvýšenie detailu, zvýšenie bodového mračna, ktoré trvá 80 sekúnd. Vtedy ten skener je potrebné nechať 80 sekúnd položený na jednom mieste a zahustí vám toto bodové mračno. Ako náhle tých 80 sekúnd prebehne, jednoducho ten skener vezmete a pokračujete ďalej. V ľavej časti sa potom nachádza ešte možnosť si pozrieť náhľad v 3D. Je to nejaké riedke bodové mračno, pretože o to zobrazovanie a ten výpočet toho algoritmu sa stará priamo tá kontrolná jednotka, tá UT12. Takže toto je len čisto len náhľad, aby ste videli, kde sa nachádzate. A potom je tu tlačítko zobrazenia, aby som sa stratil, zobrazenia toho bodového mračna. Keď mám sken ukončený, kliknem na ukončiť prácu, tým pádom sa mi hlava zastaví a začína tzv. Spracovanie toho skenu. Čiže to, čo sme naskenovali, teraz spracováva samotný skener a cez ten USB-C kábel by sme si vedeli pozrieť v aplikácii Cube 3D ten náhľad nespracovaného skenu. To bolo z predstavenia ručného slamovského skenera X120 Go od firmy Stonex všetko. Ak by ste mali akékoľvek otázky, kľudne nás kontaktujte na geopriestor.sk alebo pod video nám zanechajte váš komentár.
Ďakujem, že ste si pozreli toto video a vidíme sa pri tom následujúcom. Pekný deň.